Aj napriek tomu, že pred vjazdom do novej časti pešej zóny v Prešove je viac ako metrová značka, desiatky aut nedokáže zastaviť. Historická ulička s označením Kukumštu je úzka a preto tu boli časté kolízie chodcov s autami. Aj to bol dôvod, ktorý urýchlil rozhodnutie radnice prejazd aut zakázať. Tá ulička má svoj genius loci a má oveľa väčšiu hodnotu než tu, aby to slúžilo ako parkovisko a ako nejaká spojka na okružnú ulicu. Ani opakované 33-eurové pokuty neodradili šoférov. Radnica preto vodičom znemožní vjazd aj fyzicky. Na zvýraznenie funkcie pešej zóny, teda aby táto časť mesta, hlavná ulica, patrila hlavne chodcom, sa mesto rozhodlo v najbližšej dobe inštalovať dopravné zariadenia, teda stĺpiky. Podľa občianskeho aktivistu Jozefa Barana to nestačí. V Prešovskej pešej zóne sa navyše aj parkuje. Mesto Prešov nemá utvorenú koncepciu parkovania a nerozvoja dopravnej infraštruktúry. A takéto by som povedal, náhodné príkazy, zákazy vlastne sú viazné na podne obyvateľov, čo nie je koncepčné. Pamiatkári nechcú dopravu v historických centrách na Šariši zakázať úplne, ľudia tu musia žiť. Vyžadujú však jej reguláciu a usmerňovanie. Aj pre radničné námestie v Bardejove, ktoré je zapísané vo Svetovom zozname kultúrnych pamiatok, platí toto odporúčanie. Zatiaľ je tu podľa pamiatkárov situácia únosná. Za rok do pešej zóny neoprávnene vôjde okolo 300 vodičov. Pokuta je 50 eur. Sú dni, kedy je tých priestupkov viac, sú niekedy ich menej. Okrem historického centra Prešova či Bardejova sa autom, a to už bez akéhokoľvek obmedzenia, dostanete i do historického centra Sabinova. Vedie tadiaľ cesta druhej triedy. Mesto stále nemá obchvat. Tento rok majú začať s výkupom pozemkov. Tranzit by potom odklonili od historického jadra na obchvat. Diana Murdziková, RTVS.